okamžite chcem počuť, v akom stave je pátranie po mojom pohrešovanom kocúrikovi. No, hovor. Takže toto je za Tarasy. Sme pre istotu posunuli zo 30-kilometrového okruhu na 130-kilometrový okruh. Slučka ešte sťahuje. Originál. Dobre, vy. Pri poľských hraniciach sme s termokamerou zaznamenali pohyb zvieraťa, ktoré sa neuveriteľne podobalo, ale podotýkam, neuveriteľne podobalo však na vášho kocúrika. Aha. No a nakoniec sme zistili, že to bol vypasený svišť. Pusti to! Pusti to! Pusti to! Pusti to! Pusti to! Vypadni! Ale,